československá klanová scéna. Ako to začalo a čo sme dokázali vo svete? Viete vôbec základy dejepisu vašej obľúbenej hry Rust? Pokiaľ nie, vítajte v ďalšom videu z mojej dielne, kde tentokrát sa nebudeme venovať hraniu Rustu, ale povieme si históriu našej scény, porozprávame sa o klanoch a ľuďoch, čo boli a sú aktívni na veľkej scéne a tvarovali moderný Rust. Dnes mi s tým pomôže Hatch, vodca .hot klanu, ktorý spravil pre našu scénu veľa a porozprávame sa o všetkom. Tak sa v kľude usadte a pripravte sa na zaujímavý rozhovor. Vítaj Hatch a ďakujem, že si prijal pozvanie do tohto videa. Na úvod sa nám prosím ťa predstav a povedz, čo si o sebe. Tak na Steame a na Discorde ma nájdete pod menom Hatch. Veľa ľudí ma poznajú pod mojim reálnym menom Maťo alebo Matej. Rust hrám aktívne v klanovej scéne posledné 3,5 až 4 roky. Tým, že som mal teraz rok pauzu od toho, jak vyšiel nový Recoil. Začal som hrávať asi ako každý tínedžer, čo sa chytí Rustu na Leopop serveroch v malej grupe, duo trio s kamarátmi. Mm-hmm. Neskôr som sa dostal do československých klanov, lebo ma strašne lákali veľké raidy. Mm-hmm. A trošku timeskip, asi rok a pol, to bola taká moja, povedzme, že stred v úvodzovkách kariéry. Som sa dostal do admin týmu na Affinity, krátko na to hneď na Vitale. Mm-hmm. A tam som pôsobil 3 čtvrte roka ako director dvakrát EU Fridays serveru a z admin sideu, mm-hmm. takže som to v podstate viedol. Ja a Apple Juice, to je zahraničný typek. A dvakrát EU scéna v podstate zabila originálnu klan scénu Vanilla, čo boli mainy staré. Mm-hmm. Nahradili ich do nového Recoilu, to zabilo kompletne klanovú scénu na Vitale a aj doteraz je momentálne pozastavená. Všetky tieto servery, jediné čo funguje teraz je rastlenie D2X. Ale pokiaľ sme bolo, tak som bol zapojený jak v komunitných akciách, medziserverové nejaké spory alebo podobné veci a hlavne strašne veľa z community sideu, leader meetingy, bol som jeden z prvých, čo priviesli ranking systém do tejto hry a na klan scénu. Mm-hmm. A náš klan, .hot, vyhral prvú bountynu v raste, čo bola v podstate odmena za rejdnutie istého klanu a my sme boli prvý klan, čo to vyhral. Nice, bráško, nice. A to bolo kedy? To bolo za čas Affinity, takže ak sa nemýlim, rok 21 alebo 22. Presnejší dátum budem vedieť povedať neskôr, alebo keď sa niekto spýta v komentároch alebo podobne. Rejdli sme klan Tab Gang a hralo nás okolo v tom čase 27 až viac, 30. Takže vás bolo 30 v rejde? No je celkovo ten vibe. Fú, riadny tým. Ale hrali sme všetci a naraz. To hralo, tie servery sa hrajú len 3 dní. Piatok je po obede podvečer vibe, setupnú sa bejsky, sú early raidy, druhý a tretí deň sa roamy a potom neskôr miesto roamov došli eventy a raidy za bountiny. Tie roamy ľudia potom admini museli callovať, lebo vtedy New Genie, teraz už je to zase staršia generácia, tak ľudia neroumili tak, jak tá OG scéna, tí vanilá hráči a podobne. Preto bol aj úpadok tejto X scény, keď admini spawnovali scrap helikoptéry, aby ľudia v podstate lietali tie týmy. Boli to 14 členné týmy, ktoré s kalachmi behali buď po púšti alebo po zime a strieľali sa medzi sebou. A takto nejak, koľko klán vyskladal tých kalachov, alebo jak sa im darilo na roume za tie 2 dní, tak potom boli aj nejak braní v komunite. Keď si dominoval roamy, tak si proste niečo znamenal, bolo to nejaký taký v úvodzovkách fame. Zaujímavé. Neskôr sa to teda prenieslo do ranking systémov, tam som bol veľkou časťou za to zodpovedný ja, aj preto ma v podstate nabrali do Vital admin týmu, aj do Affinity admin týmu, lebo som s tým ako prvý prišiel v mojom prvom ročníku na výške. Som len tak napísal vtedy direktorovi, stali sme sa dobrí kamaráti a tam to aj začalo celé. A či sami, ako si to nazval kariérou, lebo veľa ľudí z Čiek a Slovenska nevedia, čo sa deje v Raste a či my máme v tom nejakú rolu ako národ. Je úctyhodné, že sa tomu tak dlho venuješ a nielen hraniu, ale ako admin na väčších serveroch, plus, že si pridal ruku k dielu a tvaroval moderný Rast. Takže bráško, veľký rešpekt a verím, že to aj diváci ocenia. Ako to vyzerá, čo sa týka kontentu? Vy ste nahrávali vtedy? Tieto servery, tu XK, boli vyslovene na clan grab. Takže majitelia tých serverov sa snažili získať čo najlepšie klany, najviac klanov, najväčší pop.
lebo to strašne promovalo ako keby úroveň toho portálu. Napríklad Affinity bolo vždycky známe tým, aj bol video od Jack Shepherda, Most Hated Rust Player, a to bol Kin, to bol v podstate majiteľ Affinity. To je aj prvý portál alebo server, ktorý bol blacklistnutý, a Affinity a Rust si na začiatku medzi sebou preťahávali flany a potom sa pridal aj Atlas ako tretí do toho. A celé to bola pointa toho, že tie klany, keď chceli dostať nejaké odmeny navyše alebo VIPčka zadarmo, tak museli generovať content. Mm-hmm. A my ako hráči sme boli povzbudzovaní k tomu, aj som to ako admin vždycky apeloval, že hráči a teda klan scéna musí generovať content. Mm-hmm, to je dobré. Boli rôzne odmeny za klan progresný, ktoré získavajú strašne veľa zhliadnutí na YouTube. Boli potom za menej také pozerané, ale teamtáže. To boli v podstate záznamy rôznych ľudí z klanu z Rómov. A ďalej boli väčšinou také, že funny clips alebo montáže nejakých oných, ale tie klan progresný boli hlavná vec. To motalo strašne veľa ľudí, aj vanila hráčov, a strašne veľa ľudí to pozeralo. Heč, čo sa týka klanovej scény, stále žije v takomto duchu? Takéto energie už určite nie. Jediné, čo je momentálne z klanovej scény, je Rustinity 2X, EU site, USK je mŕtve. A momentálne v apríli bude vychádzať Vital Main, takrát. Ale to je ešte budúcnosť, uvidíme, jak sa im bude dariť. Súšam, že budúci týždeň majú prvý vibe. Je tam strašne veľa aj starých klanov, jak sú Bulíka a podobné mená spomenuté, ale veľa takýchto rebornov už bolo. Uvidíme, kto sa vráti, alebo nie. A ty osobne, koľko máš hodín v raste? Momentálne mám 6000 hodín na raste. Asi povedzme, že 1200 hodín z toho je odadminovaných. Nejakých pár stoviek určite návkovaných, kým som strážil bejsku v noci na Manilách. Ale momentálne sa mám nejakých 5900 hodín. Aký štýl hry preferuješ a akú zbraň máš rád? Štýl hry strašne záleží, že s kým hrám, ale veľký raid a klamný sú úplne super vec, keď máš nejaký normálny tým. Mm-hmm. Na nešťastie na Československu je to takmer nemožné. Organizovaných tímov veľa nebolo, ale nejaké duo trio s kamarátmi je taký čili pohoda. Ja osobne strašne obľúbujem následujúce otázky, tie gany tier 2. To je podľa mňa strašný pík. O Kalachu už je to potom také všetko rýchle. Ale není to zlé. Strašne ma baví ten progression z tier 2 na tier 3. Áno, áno, ja tiež si užívam, keď máš prvé Sarko, prvý Tomik na vanile, proste to máš ten najlepší pocit. Presne tak, to je úplne úžasný pocit. Teraz aj tak iba každý roamy, Tomi a Sar, vieš, že je to teraz, tak by som povedal, najpopulárnejšie zbranie. Aj kvôli tomu samozrejme, že je tam nový recoil a že sú presnejšie. Ešte k tomu, že kde som pracoval, na začiatku to bolo to Affinity, tam som bol iba týždeň, kým ma teda ukradal Vital, tam som robil cez toho 3/4 roka a potom som bol pozvaný na Legacy Rust, ten vyšiel veľmi krátko po novom recoile. Bol to server, ktorý vyžadoval, aby ste si stiahli externý klient Rustu, ktorý mal v sebe ešte starý recoil. Takže to bolo ako keby stará, nová verzia Rustu so starým recoilom. To si pamätám, hej. Ale, no, tak prvý vibe sme mali, áno, prvý vibe sme mali, ten prebehol nejak tak v pohode, ale na druhý vibe sa do toho už udrel aj facemunch, tam začali byť veľké problémy a následne starý majiteľ Affinity, ten, ktorý bol blacklistnutý, začal podporovať tento projekt a v tom momente som od toho dal ruky preč, lebo spolupráca s týmto človekom a serverovnerom znamenala v admin komunite totálny prepad. Teraz otázočka, ktorá bude zaujímať určite divákov, je, že akých známych ľudí poznáš a s kým si spolupracoval zo svetovej scény? Keď sa bavíme o tom, s kým som bol v Discord kole, tak si môžem zagratulovať, bol som v Discord kole s Alistairom. Ja, yeah, developer Rustu. A keď som mu posielal súkromné skripty, aj s Lurkom, to bol vtedy head admin na Vitale. A to bol asi teda z Facepunchu niekto. Pekne. Potom som robil spoluprácu s youtuberom Mike the Vike, priamo na Vitale. To boli nejaké race série. Hej, hej, poznajú videa, pozeral som. Inak už potom taký regionálny youtuberi, jak bývali do 2-3-4 tisíc. Ale toto musím spomenúť Maraka, to bol, tuším, že Slovák, ktorý žije v Rakúsku. A s tým by som odpovedal aj následujúcu otázku, o ktorej sme sa bavili, z najlepšieho hráča.
Ten človek bol v podstate slovensko-rakúsky takulár starého Recoilu. Hrával hlavne 2-3 roky vzad. Neskutočne ono, určite link bude takde. Nech si ľudia môžu zaspomínať na to, aký to bol starý Recoil a aký mal ten človek skill. Nikdy v živote nebol zabanovaný. A dá sa povedať, že fakt brutálny človek. Mal aj handcamy, aby, lebo strašne veľa ľudí ho nazývalo skriptorom, cheaterom, tak si kvôli tomu musel zriadiť handcam. To bol ako fakt človek, takže ešte s tým som spolupracoval a mal som ho aj priamo v kláne v hote. O tvrdé PvPčko, ten človek ako náhle sa dostal do ruky Kalach, tak celý tým to hádzal po ňom. Ten hej, človek bol reálne pologod na zemi. Takže ty ho považuješ za najlepšieho hráča, hej teda? Ak sa bavíme po technickej stránke a starého Recoilu, hej, tak není nikto lepší na Recoilu. Ten človek bol fakt, fakt je dobrý. Pekne, pekne. Odporúčam pozrieť všetkým Marakov kanál. Ďalšia otázka je, ako sa človek môže dostať do klanu profesionálneho a či to ešte funguje. Do klanu je dostať sa veľmi jednoduché. Veľmi ťažké je sa dostať do dobrého klanu. My, keď sme začínali, ako s Hotom, ten klan nestal za nič. Reálne sme si po prvom mesiaci povedali, že na to nemáme. Nemáme tých ľudí jak moc lídovať, nemáme na to dostatočné skúsenosti. A toto, čo je s nami Toxic v Rumke, bol môj líder a ja, vtedy moje verné duo, ešte trio s Blackom, ktorý to najšťastne není. Tak sme dojeli zahraničný klan Vibe. Ten bol veľmi známy, vtedy aj teraz je veľmi známy. Ich videnia sa rátajú v 100 tisícoch na YouTube. Je to jeden z takých fakt dobrých klanov. A hlavne ten starý Vibe, tie OG scény, tie boli fakt luxusné a dobré. A tam sme sa naučili čo aj jak. A keď si nás obľúbili, dostali sme sa aj do videí, zaromili sme si, zaredili si. A asi tak po 3 mesiacoch sme sa teda vrátili a rozbehli náš klan HOT na československej scéne čisto na plné obrátky. Vtedy sme hitli prvé miesto na Affinity, prvé miesto na Vitale. Boli sme jeden z najlepších klanov vtedy, čo boli. A na československej scéne sme boli najlepší. Hneď za nami bola Delta, čo bol fitnessov klan. A tretí klan vtedy nebol. Ďalšie klany došli až neskôr. Bolo ešte veľa starších klanov, Rudy, ako už sme spomínali, BTčka a podobne, ale k tomu to je dávna história. Tam by som ani nevedel presne povedať, čo a kto. Ktorý bol prvý a najväčší klan na československej scéne? Toto video je v podstate ten jedno z najstarších videí, čo máme. Akože československá scéna takože k dispozícii. A aktívny človek priamo z neho ešte to teraz hráva Rast. A je teda postavený online admin na onom, na Rastopi. Bol to jeden z najväčších achievementov v tej dobe, Raidly Z1, čo bol najväčší klan. Takže ako sa volal tento prvý veľký klan na Slovensku? Môžeme to v kľude nazvať BTčka. BTčko, hej? Jo, BTčka, BT, loadingová grupa. Budú tam určite nejaké chyby, ale to je posunuté takto, že od niekoho z tretej osoby, takže on je momentálne v robote, takže to neodkomunikuje lepšie. Video je stále na onom, má to 32 tisíc zliadnutí. Raid League, úspešne. Prvýkrát. Prvý klan to bol, čo ich raidol. Dobre, verím, že to bude zaujímať divákov. Dámy a páni, linky budú v odkaze tohto videa. Prvý úspech na československej klanovej scéne, takisto kanál Hedža, Maraka a iných. Všetko bude tam popísané v informáciách videa. Kde môžeš nájsť výsledky alebo ranking systém klanov? Toho, že kto je najlepší alebo vlastne vidie to poradie? Keď si napojil nejaký Discord, nejakého serveru, väčšinou na Vital 2X napríklad, a vytvoril si si klan, tak ti bola priradená ako keby roomka na tom Discorde. Boli tam rôzne kategórie tých channelov a podľa toho, kde sa tvoj channel nachádzal, tak to znázorňovalo ako keby tvoj ranking. Hej. Ale tie Discordy už neexistujú väčšinou. No je to, že to by bolo fajn. Môžeme ukázať ako príklad niečoho nového, môžeme ukázať niečo z videí aj čo bolo, ale tam máme iba tak mimovo spomenuté v podstate ranking, lebo reálne na tom serveru nešlo až tak o ranking, jak o to, či máš bountynu alebo nie. Ty si mohol byť top 1, top 2 klán a mohol si dostať 2-3 raidy, hodili ťa o 2 priečky dole a bolo to o ničom. Hej, museli ste si splňať aj nejaké tie podmienky na to, či boli to tiež 3 kategórie. Contender, to boli nové klany, Established,
boli chladní, čo už istú dobu hrávali a vedelo sa o nich, a Legacy, to bol v podstate ten top tier. Klanov, tam ich vždycky bývalo len pár. Čo by si chcel poradiť ľuďom, čo chcú otvoriť nový klan? Čo treba? Toto by som chcel povedať aj ľuďom, ktorí momentálne majú nové klany a naberajú ľudí. Jeden z prvých znamení toho, že klan, ktorý sa chystáte joinuť, bol zlý, bolo to, že bolo napísané, koľko musíte mať hodín. Väčšinou podmienky alebo podobné, najlepšie sú intervie. Každý normálny alebo precízny klan, líder, alebo teda rekrúter, chodí do tých self-promo channelov, čo sú na veľkých Discordoch, a pozrie si buď nejaké video od nejakého hráča, keď ho niečo zaujme, alebo si nechá teda spraviť na svojom publiku ticket. A jak my, potom to kopírovali aj iné klany na československej scéne, aj teraz, čo používali našich rekrúterov, tak používajú tzv. Že napíšeš niečo o sebe, nejaké staré referencie, kde si hral, čiže niekto poznal z klanu, tak sa dalo v podstate vojsť na vouch do týmu. Alebo si musel mať po starú Rome klipy, a teraz je to u nás napríklad hociaký content. Keď ťa niekto nepozná, zoberieme ťa na jeden vibe, napríklad na tryout, a keď sa neosvedčíš, tak ideš proste mimo. Disciplínu treba, to poznám. Takže táto nová scéna je strašne taká rozbiehaná. Už za moje obdobie, čo teraz som začal znovu robiť klan, som vystredal cez 30-40 ľudí. A to hráme 4 mesiace, 3. Aha, takže je to akože dosť... Dosť to lieta. Je to ťažká práca, hej, dosť to lieta, hej. No, na to, aby si bol organizovaný, tak musíš mať aj istú dobu. Musíš mať isté ego, nie zas veľa, inak to potom dopadne tak, že budeš presmiech ostatným, a keď nemáš nejaké skúsenosti a nejaké veci, čím podporiť svoje tvrdenia, tak si len idiot, čo hočí v čanu. Samozrejme, je to hra, veľa ľudí má nejaké skúsenosti, veľa ľudí si už svoje zažilo, takže veľmi ťažko je sa hádať so starými hráčmi. No to poznám, tie som veterán a viem, že starého psa nové triky nenaučíš. Ja stále hrám po starom. Ľahšie je naučiť si nového hráča, ktorý nemá skúsenosti, než preučať niekoho, kto už po veľa miestach bol. Ja ti poviem tak, z mojej skúsenosti hrávam to už dlhé roky, tiež od 2018, to už bude 6 rokov, mám 6000 hodín. Takisto sa mi ťažko privyká stále na nové updaty, na nové zbranie, ja stále hrám po starých cestách. Takže raz sa mení furt, musíme ísť s tým vývojom neustále vpred. Lebo ak nie, zapadneme a vybuchá nás nejaký rúz s novou metou. Je to tak. Teraz taká zaujímavá otázka. Aký máš názor na zmenu recoilu v Rusty? Ja verím, že to zmenilo veľa a zmenilo to takisto aj klanovú scénu. Nie, že zmenila. Nový recoil klanovú scénu reálne zničil. Lebo z hry bolo odobrané takzvané... Skill. Strašne veľký learning crew a strašne veľký skill v tom strieľaní. No. Ale zase na druhú stranu strašne to pomohlo rastu ako hre samej. Strašne veľa ľuďom to otvorilo v podstate schopnosť hrať s niektorými zbraňami. Starý Kalach, 90% ľudí nemohlo z neho strieľať. Mohli z neho maximálne tak tapovať. MPC bola takisto, ale tá bola jednoduchšia, ale musel si svojich prvých 1000 hodín investovať do recoilu. Tam sa proste inak dalo. No. Teraz všetky zbrane sú veľmi podobné, na niektorých zbraniach máme burst, ktorý je broken takisto. Kalachom už strieľať vie každý, takže strašne to aj urýchlilo tú hru, strašne to urýchlilo progres. A máme naraste najviac hráčov, ako sme za poslednú dobu mali, takže nemôžem povedať, že hre to ublížilo. Ale stará scéna, strašne veľa ľudí začalo cheatovať. Toto je problém a poviem ti tak úprimne, toto je asi najväčší problém, aký Rust má. Aký máš ty názor na cheating? Po staru, keď človek skriptoval, tak síce dával bomby, zabíjal ťa na 200-300 metrov, ale dalo sa ho vždycky zabiť. Teraz veľa ľudí cheatuje aj s ESPčkom a podobne, a tam už je to aj oveľa ťažšie zabiť a veľakrát sú to ľudia, ktorí si proste kopia 2-eurový účet, cheaty za 70 a točia ťa. Takže ako cheating sa určite zhoršil na jednu stranu. Na druhú stranu to už není tak lukratívne, jak to bývalo, nie je to tak dostupné. Takedy sa skripty dali zohnať veľmi jednoducho a tie kvalitné veľmi ťažko. A teraz už máme na YouTube v podstate cheater tvorbu. No, to si všimol, cheater scénu, no.
Áno, jak cheater proste hrá Vibe Day, jak cheater dominuje top servery. Hey. A máme tam aj nejaké servery, kde hrávajú aj klany a je to... To je strašné. No, je to až smutné vidieť takéto videá. Je to brutálne a tiež som to pozeral, tie videá, aj tie kanály. Zaujímalo ma, že čo vidí cheater, že keď na neho skápem veľakrát, tak ma to zaujímalo, že ako ma videl, aby som sa vedel chrániť, aby som vedel, ako cheater premýšľa, k čomu má prístup, ale keď som videl tie cheaty a technológiu teraz, tak je to fakt až na zaplakanie. Ty ako admin si sa určite stretol s veľa cheatermi a veľa si aj banol, že? Áno, ja ti pošlem potom aj nejaké klipy, kde ľudia behajú po vode, kde skáču vysoko a podobné. Tak toto veľa, veľa ľudí a koľkokrát aj tých istých, len na iných určite. Každý má iné dôvody, no, kvôli čomu cheatujú. Niektorí kvôli tomu, že sa fakt pri tom bavia a druhí zase boli v hre fakt dobrí so starým recoilom a s tým príchodom nového recoilu sa nemohli s ním zmieriť, že už nie sú top elita. Hlavne tisíce hodín do toho investovaných. No. Sú ľudia, ktorí strávili 8-9 tisíc hodín na UKN-kách, aby boli považovaní za tých, čo vybímujú, čo sú jedni z najlepších ľudí, čo vedeli strieľať. Mm-hmm. A zrazu dojde takýto update. Ja som dnes premýšľal nad tým, že mohli spraviť hardcore mod so starým recoilom pre tých, ktorí majú to záujem, a nový softcore mod vlastne nehať ako znovu recoil, aby to bolo ľahšie pre nováčikov. No, teraz je to už úplne zbytočné riešiť, lebo tá zmena bola strašne dávno a všetci tí ľudia, čo to hrali, už aj keby sa teraz vrátil starý recoil na nejaké servery, tak by možno všetci dokopy naplnili jeden. Ľudia vždy budú preferovať ľahšie veci. Strašne málo ľudí by na to prešlo. Starý recoil bol aj ťažší na strieľanie, ten progres bol pomalší, ľudia nestakovali tak, jak stakujú teraz. No. A s tým, že nám ešte pribudli aj backpacky, kopa nových vecí, kopa nových spôsobov, jak získavať scrap, tak tá hra nabila takú rýchlosť, že takedy z dvakrát klanovej scény teraz vyrastá 5-krát klanová scéna, čože? Tomu ver. Hrajte hru v podstate deň a pol. Tomu ver, hlavne tech 3 tomu moc nepomáha, tam sa tá rýchlosť znásobila o mnoho viac tiež. Teraz taká zaujímavá otázka, aký máš názor na novú generáciu rastu? A čo by si im odkázal? Prvá vec, ktorú by som chcel takto povedať veľa ľuďom, ktorí sú noví. Každý niekedy začínal a to ego, alebo rýchlosť, akým ľudia nadobúdajú ego teraz v tejto scéne, a hlavne mladší hráči od 16 nižšia, tak je to neskutočné. My stretávame ľudí, ktorí nikdy nehrali starý recoil, nikdy nehrali v normálnych klanoch, nikdy nikoho nestretli a napíšu ti, povedia ti také veci, ako je to online gaming, je, ale predsa len dokopy, keby sme poskladali ľudí z českej scény, ktorí by sa hodili do klanu a vedeli by reprezentovať českú scénu, tak keby nás bolo 50, tak poviem, že nás je veľa. Tomu vera, hlavne tých, čo majú čisté úmysly. Však poznáme svoje. No, pokračuj. A týmto spôsobom, jak to ľudia hrajú, alebo jak behajú tie TNX-ka a 5X-ka, je mi to veľmi ľúto, ale klanová scéna sa bude držať momentálne na 2X alebo na Vanilla. A čo tí hráči tam držia, jak musia hrať, jak musia hlavne grindiť, tak to teraz už ani nepoznajú. Každý starší hráč vám určite povie, že ich chcel hrať Vibe s Rastom a s týmom svojím, a napríklad bol štvrtkový Vibe, tak mi verte, že vám v piatok bolo hocičo, len aby ste nemuseli ísť do školy. Tomu ver, kamo, čistý no life. Takže ako z týchto nových ľudí strašne vymyslel ten grind. Ten zápal pre tú hru, že a hrám Rast, tak ho hrám proste poriadne, v kuse, snažím sa robiť všetko, snažím sa pomôcť týmu. Je strašne veľa ľudí, ktorí majú 1000-2000 hodín a jediné, čo tak chytili ego z toho, že hrali v nejakom jednom klane, kde ich dotiahlo kamarát a naučili sa strieľať z kalachu. Potom tu máme ľudí, ktorí majú 7-8 tisíc hodín a povedia mi po takom dlhom čase, že jak ja hrám tie peťky a desiny, teraz niekoho citujem, tak už neviem chytiť do ruky tier 2 gany. Čo je vlastne základ? To je proste strašné niečo. Počuť od hráča, ktorý má viac než 7 tisíc hodín. Rozmaznaný, no? Strašne sú rozmaznaný, no? Proste lomeno kýta a idú hrať. Vanille sa všetci stránia a pritom tak raz bývala, to bývalo. Najviac dominantný server. Teraz 5x, 10x voda server. Ja som tiež vanilkový, no. Všetky moje videá sú vlastne vanilkové, lebo je to ťažšie a ten loot si viacej vážiš. Je to oveľa. Keď nemáš loot na 3 kitky, ale na 5, tak to už je masaker. Už len rozdiel medzi 2x servernami a vanilkov je strašný. No. Pre niektorých ľudí. No, tomu ver.
A hlavne treba si uvedomiť to, že keď mám server krát 2, to neznamená, že všetko je len dvakrát rýchlejšie. Ten progres, ktorým sa získá scrap a podobné veci, každý fight, ktorý vyhrám, ktorý stratím, tak vyhrám toho oveľa viac a stratím toho oveľa menej proste. Jojo. Na vanille neuvidíš tak často grabovať Nakeda z NPC-ov, jak na to Exmu napríklad. No, to je pravda. Je to strašne rozdielný štýl hry, je to strašne rozdielný. Celý koncept toho strácania vecí, strácania lootu, získavania lootu. Premýšľať, vieš, viacej hrať takticky. Treba používať mozek a hrať na teammateov. Predsa len keď hráte duo alebo trio, tak hráte duo trio. Shoutout solo hráčom, máte najväčšie gule z nás všetkých, ale treba brať hrať to ako kooperatívnu hru. Nie proste hrať na seba a hrať na ten klip, čo mám strašne veľa ľudí. Ak chce niekto hrať seriózny klan, kde má informácie hľadať a čo má robiť? Ako sa tam dostať, tak je to veľmi jednoduché, keď dojdete na hociaký public, hociakého klanu. Väčšinou tam máte nejaký recruiting alebo ticket. Mm-hmm. Ktorý keď si otvoríš, tak ti vypíše, že čo teba daný klon požaduje. Hej, hej. Niekto si tam teda vypíše tie hodiny a niekto teba bude nechcieť nejaké základné info a viac si s tebou pokecajú. Napríklad u nás je to vždycky na interview, lebo sem toho človeka reálne počuť, kým mu pošlem invite na prvý private Discord. Tak. My máme tiež náš klan FRČ a takisto máme podobný systém, ako vlastne nabárame ľudí, ale samozrejme sme v začiatkoch, ale som rád, že mi o tom hovoríš aj vlastne novým hráčom, aby tomu chápali, čo majú robiť, kde je správne informácie a vlastne ako to funguje. Nech má každý v tom jasno. Takže najlepšie sa z toho asi hľadá na Discorde, hej, v každom klane. Tam treba ísť. No, treba si vždycky otvoriť portál, teda Vital, Rastoria, Rastinity a podobné veľké servery. Hey. A hľadať väčšinou media, self-promotion, looking for players. Tak toto sú černé, po ktorých sa treba pozerať. Veľmi často tam rekrúteri postujú svoje posty, veľmi často tam ľudia pridávajú videá s vibe-ov a není veľa ľudí, ktorí keď hľadajú niekoho, tak vás rovno odmietnú. Mm-hmm. Keď poviete, že budete prvé dni len farmiť drevo, farmiť notky a učiť sa a počúvať a sledovať, jak to funguje, tak to je cesta, proste treba byť skromný na tom začiatku. Treba sa naučiť, treba nasávať informácie a potom ich treba využiť svoj prospech. Doslova, ako v armáde, nabrať disciplínu. No je to tak, keď idete prvýkrát do klanu, tak sa proste treba osvedčiť. Treba proste počúvať toho teamleadera, treba počúvať tých ľudí. Není zlé sa nikdy spýtať, prečo sme to tak urobili alebo tak, ale hlavne nie pred všetkými a hlavne nie ako prvú vec, čo vás napadne. Ale urobiť to a potom sa spýtať. Alebo ponúknuť teda nejakú alternatívu, keď viete nejaký zlepšovák. A to si vždycky všetci budú vážiť z toho klanu. Ano. Keď napríklad nafarmíte drevo tým, že idete trade not stone cez vendingu a skapete pri tom 4-krát alebo 5-krát. A porobíte lokre týmu. To sú najjednoduchšie cesty, ak sa dostať do klanu a udržať sa tam. Robíte roboty, ktoré nikto nechce robiť. Pre začiatočníkov to je raj. A do vašeho klanu sa dá dostať? Naberáte ľudí nových? Ako to funguje u vás v bodkách od klane? Momentálne z českej scény, čo sú ľudia, tak nehľadáme nikoho. Všetky takých sme si už očekli. Ak sa nájde niekto z tých starších, tak určite, ale rekrutment momentálne jedine tak, že by sa chcel niekto s 200 hodinami fakt niečo naučiť. Radšej naučím nejakého nováčika všetko odnovu, ktorý má ruky a má hlavu. Než nejakého 5-6 tisíc hodinového borca, ktorý mi nedávno písal a že som ho osobne 2 roky dozadu banoval. No, niektorí majú guráž. Čo by si chcel povedať tak na záver? Ja som dostal v podstate Čechov a Slovákov do admin tímov, jak bol loading, jak bol toxic a tak. A oni si to svojimi vlastnými skúsenostiami vydobili ďalej. Takže určite shoutout týmto ľuďom, ktorí sa momentálne starajú a reprezentujú našu scénu. By som chcel viac týchto vyzdvihnúť ľudí a pozerať sa aj potom, kde sú tí Česi a Slováci. Tak, také všeobecné info, ktoré by ľudia mohli vedieť, je to, že na Rastory máme jedného československého admina, na Rastopy máme jedného československého admina. To sú také tie veľké, čo poznám ja osobne, tuším, že aj na Stiviusu je niekto, ale to si nie som istý. Akých takých ľudí, čo by som mohol spomenúť? Viem, že teraz Vanilu a Longy hráva Fitness, starý líder Delty. Tam sa dá zahrať, tam sa dá niečo pozrieť, v kuse na Hraj Raste zháňa ľudí. Najo, v kuse Plieska desiny, tam treba ísť pozrieť stream, dá sa tam strašne veľa naučiť o PvPčku. Veľa ľudí, keby stream pozeral len 5-6 hodín a všimala si, čo robí, jak hrá, jak proste fajti tie fajty, čo píkuje, čo nie, tak to je proste killing machine, ktorý sa na tých desinách drží vždycky v top 10 kill liste. Nice. Takže toho sa treba držať.
A takto, čo poznám z môjho blízkeho okolia, by možno bolo aj všetko. Keby som mal spomenúť ešte takých starých lídrov Vanilla klanov, tak nemôžem vynechať nie moc populárneho Viglega. Nemôžem vynechať ani teraz, čo doteraz hrávajú Longy a takto Vanility Osek. Obidvaja sú to content creatori, streamery, čo tvoria v podstate z Vanilla serverov. Viglek je už teraz na GTAčku, ale tie Osek stále hrá a občas streamuje. Nie sú to teda nejaké high skill klany alebo tak. Veľa ľudí ich stream snipovalo, robilo im zle za to, že je to taký mid tier. Alebo trošku no nejak tak, ale sú to ľudia, ktorí majú napríklad tie Osek, tuším, že cez 13 000 hodín na hre. Uf, bro. Najo a Loading, ktorých som spomínal, majú 15 000 hodín na tej hre. Obidvaja. Mm-hmm. Tým asi zabijú za to, že som to spoilol, ale to tam treba dať. Takže máme tu proste ľudí, ktorí dokopy majú neskutočne veľa odohraných vipov a je sa od koho učiť. Je sa koho spýtať vždycky. A myslím si, že keď dojdete na stream alebo napíšete niekomu DM-ku, tak vás nikto nikdy hneď neodhodí preč. Kým sa budete samozrejme v tých DM-kách správať slušne, až dojdete len niekoho stream snipovať alebo im vynadať na stream. Takisto pozdravujem všetkých, čo tu na Hedge spomínal, síce vás osobne nepoznám, ale sme iba Discord správu ďaleko od seba, takže pokiaľ ťaháme za rovnaký povraz a hráme tú istú hru, všetko je možné. Komunita by mala rásť a vyvíjať sa. Ja som toho názoru. Americká scéna je dobrým príkladom a verím, že je to možné aj v Čechách a na Slovensku. To je moja vízia. Takisto odporúčam divákom navštíviť Hedgeov kanál, má tam fakt fajn videjka, sam som to pozeral a takisto veľa videí bolo v tomto videu obsiahnutých. Hedge, k tvojej tvorbe, chceš povedať niečo? Kým som bol admin, tak som robil strašne veľa raidcamov. Mm-hmm. Niektoré moje videá sú aj na Vital oficiálnom YouTube channele. Mm-hmm. Robil som aj pre nejaké klany, nejaké montáže. A teraz sa venujem v podstate content creatingu s mojim klanom alebo takto v nejakej menšej grupe. Na československej scéne, to môžete vkladať aj do videa, si tuším, že momentálne jediný, ktorý robí taký newbie friendly content. Ďakujem, Hedge, vážim si tvoje slovo. Ja som fakt nevedel, keď som začínal, že to dorastie do takýchto výšin. Stále sa to vyvíja, je to nový projekt, ktorý rastie každým dňom a uvidíme, kam to dotiahneme a koľko bude na to motivácia a energie. Proste tento content pre nováčikov je veľmi dôležitý a keď budeš dávať takéto info a viac nejakých názorov si nájdeš, tak je to dobré. Ďakujem za rozhovor, bro, a takisto diváci ďakujem, že ste to dotiahli a sem a verím, že ste sa dozvedeli zaujímavé informácie a čo si aj naučili. Veľa ľudí toho spravilo na našej scéne veľa a stále sa maká. Ale nezabudnite, že to všetko sa stále vyvíja a je tu miesta dosť. Preto vás pozývam všetkých do sveta kontentu, kde môžete aj vyprejaviť svoju tvorbu a nebáť sa stlačiť ten gombík na nahrávanie. Podpísanie na kanál by bolo vaše ďakujem, ak sa vám video páčilo a určite si pozrite nejaké klipy na mojom alebo Hedgeovom kanále plus v popisku budú obsiahnuté linky z videa. Majte super deň a super vibe. Čaute!